Dendisovci začali s druhým obranným tandemom, Stančík spoločne s Dedíkom a hneď z toho je aktivita Obdržálek. Ten by dnes mohol dosiahnuť ako prvý hráč v SHL-ke 40. kanadský bod a veľa ho od toho nedelilo. Práve on zakončoval už po 35 sú pripísané aj Friedelovi. Už ale sledujme puk, pretože domáci ho držia v útočnom pásme. Janík je ostrelák v bližšej žrtke. Opäť robustný obrán tečovať. Duban. A Duban sa pretlačil k puku. Kubíček. Začína to tam lietať na Hrenáka. Typickú pre Skalicu. Bugáč. Kubíček vracia centrovi štvrtého útoku a toto je príležitosť, ktorú mal Dudáš, ale nezareagoval v predbránkovom priestore dostatočne. Nemec. Obdržále korčuluje za pukom a reaguje rýchlejšie ako Matej Somík. 7. bek podľa zápisu, takže 7 obrancov bude. Nedávno som sa o Inocentovi Hečkovi rozprával s Mišom Hreusom a jeho bývalý tréner zo Slovana chválil jeho húževnatosť, bojovnosť a myslím, že hovoril niečo v štýle, že podobné od nášho respondenta predzápasového uvidíme. Urbán. Pekná akcia, bol tam dobre nakorčulovaný Juraj Jurík. Sú dnes na zimnom štadióne v Skalici pochopili, že Juríkovci potrebujú aj ich hlasivky. Polák po mantineli. Pekná prihrávka cez šírku. Sačkov na rade ešte ostal. Sačkov finalizuje ďalšiu akciu a Rásťo Špírko predsa len neguje to, o čom... Pochopiteľné, že tento gól môže domácim ešte viac pridať na pohode. Hrenák rozhodol sa rozohrať. Obhodil si Somíka, ten ale v ďalšom súboji bol úspešnejší. Ondrejčák neposunul do stredného pásma, rezultovala z toho ďalšia koncovka, pri ktorej sa ale príliš ne... Marko Hrenák za Trenčiansku Duklu 11, 5-krát za Povazku Bystricu. A opäť použijeme Hrenákovo priezvisko, pretože hostujúca Janík so zodvihnutou hlavou aj s presnou prihrávkou. Sačkov. Ten dal hat-trick proti Povazkej Bystrici. Teraz sa stretol nechtiac s Hrenákom. Teší hokej, chcelo by to trošku kombinačnejšej kvality. O tu sa chce postarať Richard Nemec. Rišo Nemec bral to na seba. Pekná individuálna akcia, podobná, ako predviedol minútku dozadu Danila Sačkov. Pokonale Skalica vyskladala kvalitný káder. A zásluhu na to má aj Richard Nemec za jeho príchod. Častokrát a sledujeme to pravidelne zápas čo zápas. Do ďalšieho zakončenia. Bol to Dedík, ktorý už potrebuje backcheckovať. Hrenák, Kajon spoľahlivo zareagoval ľavým betónom. Ešte Špírko. Sačkov. Dokonca o 4, teraz Špírko s Kubom zaútočia. Špírko dnes už jeden gól dal. Teraz nezaskočil Hrenáka. Kuba Novajovský. To bolo aj s Tečom Ondrejčáka, ktorý tam už je poriadne zatavený. Teraz je striedačka pomerne ďaleko od slovenských mladíkov a bola z toho šanca. A to dosť veľká pre Skalicu. Mal ju Duban. Hečko vynikajúco. Puk mu už ale neprestrčil Dudáš. Ešte Innocent Hečko. Robil to šikovne. Dostal dobrý nápad, realizácia. Jednoročný rodák zo Skalice. V predchádzajúcej sezóne takisto nazbieral štarty. Boli 4. Dále jeden gól. Obdržálek. Ten ich dal 20 v doterajšom priebehu. Janík. Pekná diagonála. Obdržálek bol opäť v roli zakončovateľa. Ešte Urbán. Elitný skalický útok robí problémy a poprvý raz domáci vyhrávajú. Janík.
Zakončenie Michala Friedela. To dáva predpoklady na to, aby chodilo viac divákov. V Skalici ľudia hokej radi majú. Spomente si na tie jarné návštevy vo vyraďovačke. Chodilo až takmer 4 divákov aj Nikolás Regináč. Obdržálek. Obdržálek ide cez Sírneho. Obdržálek nesfinalizoval to úplne presne. Novajovský strážil zadnú žrťku. Tečovaná strela. Teraz súboj dvoch obráncov. Novajovského a Šurániho. Nemec. Pokus, ktorý nie úplne videl Hrenák a Obdržálek bol blízko. Zachytil Polák. Skalica si zahral malú chvíľu, ak neskoruje prvú presilovku. Nemec. Hrenák mal nohy a betóny spojené. Novajovský. Tretí gol visí vo vzduchu. Polák. Ale už hrajú králi v šestici. Rýchlenie na ľavej strane. A je to gól! Presilovka sa konať nebude. Mal pri sebe ale Somíka, ktorý je opäť na ľade z pozície 7. obrancu. Prevaha Skalice po zmene strán v druhej tretine. Nemal príliš veľa priestoru na manévrovanie. Oveľa viac priestoru na realizáciu má skalický tím. Krásne to vyriešil Hrenák. Duban nabil Podolínskému, to bude určite. Nemal šancu si ju zodvihnúť, nemal šancu ísť smerom k striedačke. Skalica sa to pokúsi využiť. Filip. Oni tam možno 2 teče ešte. Náznak šance, ale už sa Dandysovci dostávajú. Hrenák likvidoval veľa náročných situácií. Toto bola, zapadol tento rodák z Lučenca do kádra Skalice. V predchádzajúcej sezóne, ak SHL-ku sledujete pravidelne, tak bol platným hráčom bratislavského Tepsu. Prihrávka rukou to nebola. Skaličania môžu hrať. Polák. Pred brankovom priestore Dudáš. Je veľmi slušná. Regináč už akciu nerozvinul a Nemec môže dať 4. gól, ale nedáva. Hrenák je už rozchytaný. Ďalšia obrovská príležitosť, ako sa parádne prešmykol okolo Regináča. Nemec. Jeho backendové zakončenie bude sa vylúčovať a Juraj Jurík tam masíruje veľmi tvrdo. Dosť dlho. Priznám sa, že som to z prvej nepodstrehol, ale to bola veľmi správna opakovačka. Hlavné je, že to postrehli rozhodcovia. Naskočil už aj Obdržálek. Kubíček. Nechce sa uponáhľať Nemec. Obdržálek. Pekná kombinácia s kúbovým zakončením. A aj so zákrokom sama Hrenáka, ktorý dnes podáva Nemec. Prenáša ťažisko na opačnú stranu. Nemec je už na príjme. Znova pekná kombinácia dvojice Nemec Obdržálek. Dvaja najproduktívnejší hráči, ale išiel do súboja na prázdno. Friedel. Opäť ideálny prechod. Sačkov. Sačkov nenachytal Hrenáka na hruškách. Raz mu už dal gól pomedzi betóny. Teraz to Rusovi nevyšlo. Tot. Sačkov si berie puk opäť pre seba. Špírko, Hrenák. Ďalšia možnosť pre Rastia Špírka. Skaličania. Obdržálek. Opäť Obdržálek. Na ľade vyrovnali po dlhej presilovke 5-3 pre 18-ku. Teraz je tu Hečko. Obdržálek nabíjal Hečkovi, takže naozaj je Hečko súčasťou prvého útoku s Obdržálkom a Nemcom. Ako mu to sadne, tak to uvidíme. Opäť ho František je Slovák. Ten sa teraz práve Hečko zorientoval v súperovom pásme. Orientoval sa aj Nemec, ktorý ponúka ďalšiu príležitosť Obdržálkovi. Títo dvaja. Kuba. Kubovi Sírny. Špírko. Špírko chcel zakončiť z uhla, aj zakončil a poriadne vystrašil Hrenáka. Ešte zakončenie Kubu, i hokejista. Ale ani teraz to nedokázali ofenzívne sa prepasírovať do nebezpečnej zóny. Kuba.
Iba nahodenie, ktoré znamená vhádzovanie v útočnom pásme. Vždycky útok na ľade. Špirko. Ten jeho súčasťou je. Rastio Špirko, Kubíčková tvrdá strela. Dôležité pre modrobielých, že skolektovali odrazený puk. Šampionáty a rôzne turnaje, tak slovenská 18 naposledy zvíťazila v januári 25, ale dnes to takisto nemusí byť s bodom, pretože Skalica dáva gól.